Emka. Tak, dnes veľmi, veľmi fučí. Verím, že bude počuť zvuk. A dnes sa s vami podelím o taký čerstvý zážitok s komunikáciou s jednou krásnou mačičkou. A zároveň zodpoviem otázku, ako prebieha tá komunikácia so zvieratami. Ste sa ma pýtali, keď máte o to záujem, tak mi píšete a pýtate sa, že čo je potrebné na to, aby to mohlo prebehnúť, aby ste mohli rozumieť svojim zvieratám, koníkom, psom, mačkám. A ja sa teda podelím s vami najskôr o zážitok. Pred niekoľkými dňami ja sa starám asi o 23 zvierat spolu, plus minus, niečo cez 20. 3 fenky, ktoré sú jasné, lebo tie sú prehľadne doma. A ďalšia. Tie sú jasné, s tými sa venčíme takto spoločne a na vodítkach. Avšak s mačičkami je to niekedy otázne, pretože, verím, že to bude počuť, pretože mačky sú slobodné bytosti, ktoré sa pohybujú po vonku a niekedy idú na výlet, napríklad neprídu jeden deň a potom prídu večer sa najesť a na druhý deň zasa sú 2 dní preč. No a stalo sa nám, že mačička, ktorá je najviac spojená s mojím synom, naša Muni, tak zrazu večer neprišla. A hovorím, to je zvláštne, že ona vždy chodí na večeru domov a rada s ním spí. A on hovorí, neboj sa mama, príde, ona chodí niekedy, že minule prišla o 10:00, že nepamätáš si. Tak som to nechala tak, no ale keď už neprišla aj na druhý deň, a už to bolo skoro deň a pol, čo bola preč, tak mi to nedalo, ale bola som stále v pokoji, pretože pokiaľ sa vám niečo deje, tak ak vytvoríte nejaký stres a dáte tam prílišné obavy, tak jednak vytvoríte oddelenie od spojenia s tým zvieraťom a s tým, čo chce byť ukázané a zároveň vlastne prestanete počuť vlastnú intuíciu. Takže ja som bola v pokoji, išli sme von, ešte po obede vyvenčiť psíky a keď som sa vrátila, tak som si láhla na terasu, na slnko a začala som sa pýtať. Ja už som sa pýtala skôr a nechala som to tak, lebo to bolo ešte v pokoji a vtedy som začala pýtať cielene. Takže som si láhla, stišila sa a doslova som aj upadla do spánku. A v tomto kvázi spánku, je to taký polobdelý stav, moja bytosť, moje vedomie začalo sa vznášať naokolo a vlastne pýtalo sa, kde je ten živý bod tej mačky. Že ukáž mi, kde si. A vy viete týmto spôsobom, ktorý sa učíme aj v komunikácii so zvieratami, dostať odpovede nielen na otázky, kde je vaše zvieratko, ale na kopu iných vecí, čo sa týka vášho života. Takže moje vedomie sa roztvorilo a s tým lúčom svojím som vlastne tak jemne lietala v priestore a pociťovala, kde to tam je. A odrazu v tom rozprestrenom stave som len počula zamravčanie. Nebolo to sluchové zamravčanie, bolo to v tejto jemnej energii, že začujete zamravčanie. Hneď moja roztvorená bytosť zamerala pozornosť do toho bodu v tom éteri, lebo som zachytila vlastne indíciu, ktorá odpovedala na moje volanie. A ako som sa nasmerovala tam s tým vedomím, to boli zlomky sekúnd, to boli sekundy doslova. Teraz vám to opisujem ako podrobný príbeh, lebo je tam nejaká niť, ale prebieha to veľmi rýchlo. A keď som tam nasmerovala pozornosť, tak som uvidela mačičku, a okolo nej steny, že má okolo seba steny, na ktoré skáče a nevie sa dostať odtiaľ preč. Že je niekde, kde je zavretá, zatvorená. A tak som sa vrátila s touto informáciou, hneď som sa prebrala a hovorím, ona je asi v nejakej šachte. To povedala moja myseľ, lebo to je to, čo mi z toho vyšlo, že asi spadla do nejakej otvorenej šachty, ktorá je tak hlboká, že nevie vyskočiť. Tak som išla za synom a hovorím, mám indíciu, videla som toto a toto, je v nejakej šachte, choď, lebo bolo bezvetrie dokonca, lebo vtedy je všetko počuť. A hovorím, prejdi dedinu v najbližšom okolí, urob kruhy. My sme už predtým ju volali, ale vlastne ešte sme to neriešili ako, že sa niečo deje, ale už ten druhý deň som vedela, že sa naozaj niečo deje. Takže syn sa vybral, do 7 minút sa mačka našla a bola zavretá u susedov. Podobno bývajú takí z Indie, ktorí vária fantastické jedlá, vždy to tam voní na celú dedinu a hlavne k nám. Robia v kamenárstve, veľmi šikovní ľudia. No a oni ju tam
nejakým zázrakom ona vbehla dnu a vlastne oni ju zavreli do tej ich miestnosti. Takže môj syn v priebehu 7 minút, niekoľkých minút od toho spojenia našiel mačku a našiel ju spôsobom, že vydal sa teda prvou líniou okolo domu pod nás a druhá mačka sa k nemu pridala. A keď volal meno tej prvej mačičky, tak táto mravčala a na to zamravčala aj tá prvá, vlastne znútra toho zatvoreného domu. Tak našťastie bolo odomknuté, oni to len zavreli, tak ju vypustil, takže celá šťastná prišla sa najesť. A ešte kamarátka sa mi pýta, že ako si to vedela? Ale vy toto viete, toto je najprirodzenejší stav človeka, keď je spojený so všetkým živým. Pretože tak sme stvorení. A práve to, čo zažívame teraz, je najneprirodzenejší stav ľudstva. A to, čo vidíme vonku, je najväčší prúser, ktorý naozaj sa vytvoril práve z toho oddelenia človeka, ktorý si myslí, že je vydelený zo stvorenia a že som ja a svet a ja a iné bytosti, ktoré mám právo ničiť, zabíjať a pre mamon. A vlastne brať si to, čo mi naozaj nepatrí, pretože my vieme fungovať úplne z iných rovín a v energetickom naladení. A ja dnes ešte zodpoviem otázku, teda, že ako prebieha komunikácia, keď mi píšete, že by ste rádi odkomunikovať zvieratko. Ono to prebieha tak, zasa vychádzame z princípu jednotného pola. Všetko je spojené. To znamená, vy s ním viete taktiež priamo komunikovať, s tým zvieraťom viete komunikovať so všetkým, aj s tým stromom, ktorý tu vidíte, aj s tým morom, aj so svojimi bunkami, aj s tými, ktorí už nie sú v tele, s vaši príbuzní, vaše zvieratka, ktoré už opustili telo. So slnkom viete rozprávať so všetkým, pretože všetko sa prejavuje určitou frekvenciou, určitým kmitočtom a stále vydáva nejaké tóniny, obrazy, frekvencie, lebo takto to tu je. Nie je nič, čo by bolo tiché. A u mňa to prebieha tak, že keď ma niekto požiada o komunikáciu a keď si povieme obidve strany áno, že človek povie, prosím si to, ja poviem dobre, za takýchto podmienok v tomto a v tomto čase a trvá to toľko a toľko, tak my si to odsúhlasíme a vlastne ten posun pola už nastal. Pretože to, čo sa prejaví na Zemi, je vlastne už dávno dohodnuté a dávno hotové v tých jemných frekvenciách. Takže pole sa začne hýbať, my sa stretneme a zároveň ja dostávam indície. Ako vstúpiť k tomu človeku, alebo ako ho ani nevstupovať, lebo to nie je, že ja by som niekam išla, ale skôr moja energetika je taká, že dokážem byť rozprestrená v jemných sférach a v týchto jemných sférach dokážem zachytávať impulzy, ktoré presakujú až do tej hmotnej úrovne a vieme týmto spôsobom cez určité obrazy, farby, frekvencie, pocit, ono to chodí rôznym spôsobom, tak ja viem to preložiť do spisovnej reči a tomu človeku dať vstupnú bránu k tomu obrazu, kde sa dostaneme do toho veľkého obrazu, kde už aj to zviera je zahrnuté a začína tam prebiehať priama komunikácia. Tá komunikácia prebieha naozaj pocitovo, telepaticko, intuitívne, plus sú tam zahrnuté obrazy, počutie, jasnosluchom, jasnocítenie, jasnovidenie. To sa nedá povedať úplne presne, pretože je to úplne prítomné a zároveň aj prebieha odkonfirmovanie toho s daným človekom, keď mu predkladám, čo vidím, čo cítim, čo počujem a vždy požiadam tohto človečika, aby dával spätnú väzbu. Keď sa niečo povedať, nech vstúpi, vždy, keď potrebuje niečo povedať a taktiež sa pýtam, či mu to dáva zmysel. Takže týmto spôsobom sa to pootvára a tam už tá komunikácia sa rozbehne a roztvorí naplno, lebo je stále jasnejšia a jasnejšia. A ja cítim, a to, čo ma veľmi obohacuje a obdarováva, je presne to, že to zviera a tá bytosť zvieraťa, ktorá je vtelená v zvierati, je to stále duša, ktorá je taktiež veľká a nám rovnocenná v stvorení. Tak hoci je v zvieracom tele, tak oni vedia oveľa lepšie ako ľudia. Oni vedia oveľa skôr, pretože oni sú stále spojení so zdrojom. Sú v čistej energii spojenia v prítomnosti. Takže môžem povedať, že to v podstate iniciujú oni. A keď ten človek pochopí a vstúpi do tej komunikácie, tak už vtedy sa to zviera začne radovať a uvoľňuje to stiahnutie, na základe ktorého ma človek oslovil. Pretože podstatou toho celého je aj tak, kam sa dostať. Podstatou je dostať sa k pravde života. To znamená k vám samým a k jednotnej energii, ktorá všetko oživuje. A my vlastne aj prostredníctvom zvierat dostávame možnosť v našich dohodách, spojeniach
rozsvecovať tie energetické svetelné úzly, ktoré vznikali s našim zabudnutím. Takže zviera vie oveľa viac než človek. Zvieratá sú telepatické, naladené a vždy v prítomnosti vedia detekovať, o čo sa jedná. Tým pádom sú v oveľa vyšších frekvenciách než my, zabudnutí ľudia. Ale tým, že ich máte v blízkosti, tak oni vám pomáhajú dostať sa k sebe, roztvárať svetlo tam, kde ešte máte nejaký úzol. A je to práve cez vzťah k ním, ktorý cítite, ktorý by ste možno vôbec nevedeli pocítiť smerom k nejakému človeku, pretože ľudia majú a máme zahádzané energetické pole, ale so zvieratami je to vždy v čistote, v pravde, stále v zdroji a váš cit k ním a spojenie práve vám dokáže umožniť rozsvietiť vaše vlastné svetlo a vaše vlastné energetické tela. Takže ja som veľmi vďačná za to, že to môžem robiť a sprevádzať v tomto celom, pretože keď len pomenujem niekoľko momentov a máme nádherné skupine komunikátorov, tam sú už tak silné nazvať dôkazy, ale potvrdenia toho, ako to naozaj funguje. Mala som pani, ktorá riešila, že má problém so psíkom, taký krásny lovecký, myslím, maďarská výžla to bola, že vrčí na 12-ročného syna a že je tam cítiť napätie neustále, ktoré trvalo už dlhodobo. V priebehu už po tej komunikácii mi napísala, že prišla domov a pes sa choval inak. A častokrát je to, že keď sa robí tá komunikácia a máte to zviera pri sebe, tak to zviera sa začne správať inak a už to potvrdenie beží v priamom prenose, kedy ten človek povie, ako je možné, že sa inak správa, zrazu prišla a počúva ma viac, alebo si urobila niečo, čo nikdy predtým neurobila. Lebo oni vedia, že vás dostali tam, kam chceli. A to do spojenia, aby ste sa zaujímali o to, kto vy skutočne ste. Ja som sprievodca k tomu, aby som vám ukázala a priviedla vás cez komunikáciu s vašim zvieraťom, ktoré iniciovali oni, to je váš vzťah k ním, vás obdarováva natoľko, že vás vedie k vám samým. Takže oni sa vždy radujú a vždy tam nastáva také energetické, krásne, svetelné roztvorenie. No a keď prišla domov, tak hovorí, že je tam niečo inak, že už teraz to bolo iné, jak som prišla a v priebehu možno 10 dní a mi napísala, že chcela si dať na to čas, aby videla ten výsledok, tak mi poslala hneď o 2-3 dní fotografiu, kde psík ležal v lone, mal hlavu jej syna. Tam bola ruka toho syna, ktorý toho psíka hladkal a zároveň tam nastali ešte iné roviny, kde sa uvoľnilo to pole v rodine, ktoré bolo vlastne v disharmonii, tak nastala harmónia a zároveň u tejto pani nastalo to, že po mnohých rokoch začal ustupovať atopický ekzém, ktorý si nevedela vyriešiť iným spôsobom. Takže to je jeden príklad. Mala som taktiež pani s kobylkou a stádo koní, kde nastali ešte iné úplne veľké posuny, kde to pole zorganizuje samo nastavenie tej rovnováhy. Ono v podstate ide o človeka, lebo my sme tí, ktorí sme stiahli a zatiahli to pole, rovnovážne pole stvorenia a my sme ho zatiahli do temnoty, my sme ho zatiahli do zabudnutí, my sme ho zatiahli do odpojení. My sme vytvorili obrovské zhluky energií, ktoré vôbec nie sú súladné s princípom kozmu a univerza, ktorý má jeden puls a tým pulzom je láska. A láska nie je cit, ktorý zažívame na Zemi ako splanutie a motýle v bruchu a neviem, čo všetko si myslíme a potom zrazu to nedopadá tak, ako si myslíme, lebo sme stále nepochopili, o čo kráča. Láskou nazývam princíp stvorenia preto, lebo je to tónina, je to rytmus, ktorým pulzuje všetko stvorenie a všetko má svoje miesto. A keďže všetko má svoje miesto, tak vyžaruje frekvenciu, ktorá pulzuje nejakým spôsobom. A takisto človek, keďže sme svetlo, sme energia, ktorá je tu na Zemi vliata, to vedomie naše a ľudský duch a tá iskra od stvoriteľa je vliata v týchto telách, v týchto našich dušiach a v tomto ľudstve, tak my sme práve tí, ktorí sme vypojení. A máme šancu každým jedným dňom a každou jednou minútou a sekundou nášho života, či už len zastavením sa, nie len cez zvieratá, ale zvieratá sú nám najbližšie, sú to živé, cítiace, vnímavé bytosti, ktoré majú rovnako svoje city, prežívania, svoje sny, svoje vzťahy. A tým, že mám 23 zvierat, ja zažívam neskutočné
prepojenia, ako oni fungujú, keďže sa mi dostali rodinka 6 mačiatok alebo 4 plus mama aj do života a nebolo ich kam dať, tak ostali u mňa, ale ja som bola vyučovaná priamo a videla som, aké majú vzťahy medzi sebou, keď sa kocúr, ktorého sme adoptovali ešte predtým a bol starší asi o rok, keď sa ujal starostlivosti o týchto 6 opustených mačiatok a začal im hrať mamu, začal ich čistiť, lízať, ležal, oni si žužlali jeho srsť. Samozrejme nemal mlieko, lebo im ho nemohol dať, lebo to je kocúr, ale hrali to medzi sebou, tú maminku si zohrávali. Aj tie mačiatka medzi sebou si láhli a lízali sa a priadli na sebe a žužlali si srsť ako keby tam bola mama. Takže a doteraz má ten kocúr vzťahy, hoci oni sú už tiež veľkí, tak oni chodia za ním ako za mamou, alebo pestúnom, alebo za tatom, sklonia tú hlavu, on im líže hlavu a asi tak potlapká si ich a je vidieť, jak to medzi nimi funguje. Jak sa vzájomne podporujú, jak sa dokážu vnímať. To by ste neverili, až do akej miery tá bytosť vlastne je prepojená so životom. A častokrát oveľa viac než človek. Pretože človek vo svojom pokrivení zabudol cítiť, vnímať a my si myslíme, že sme pánmi tvorstva a že tento pokrok nás niekam doviedol. Doviedol nás akurát k pádu, ktorý je teraz veľmi viditeľný. A všetka tá oddelenosť od svetla sa teraz vylieva von, ako všetko to, čo vidíme a čo nám teda naozaj nerobí dobre a máme pocit, že sa to tu všetko rúca. Ale je to svetlo, ktoré chce navrátiť svoje miesto i v našich ľudských životoch. A zvieratá sú obrovským darom a sprievodcami, pretože oni sú čisté, sú stále v zdroji, nie sú zaťažené ako človek. Sú čistým prejavom stvoriteľskej energie a esencie a táto prežarujúca vibračná čistota vlastne dokáže aj nám umožniť roztvoriť naše polia, naše energetické úzle, ktoré by sme riešili možno ešte 1000 životov. Ale so zvieratami sa dokážete posunúť veľmi, veľmi rýchlo, práve rozuzliť svoje zauzlenia, zároveň roztvoriť srdce a zároveň znova sa ponoriť do zázračnosti života. Takže ja som vždy šťastná, keď môžem sprevádzať bytosti k ich vlastnému jasu, k ich vlastnému seba spojeniu. A ja som vďačná za každú bytosť zvieraťa, ktorá mi príde do života, pretože všetko, čo vám chodí, aj to, čo stretnete na ulici, sa vás nejakým spôsobom týka. Každé mačiatko, každý psík. A zároveň je pre mňa veľmi krásne vidieť, ako práve táto jemná úroveň tejto práce v éteri, v našich jemných telách, práce, sprevádzania. To není moja práca, pretože to robíte vy, lebo ste sa preto rozhodli, ale ja som tá, ktorá vám s tým pomáha. Vašej vtelenej bytosti, tomu rozumieť, pochopiť určité veci a zároveň viem, že je to orchestrované oveľa, oveľa vyšších rovín a dokonca z tých najvyšších, pretože svetlo sa samo o seba vždy stará a pravda sa vždy ukáže. A blízkosť prírody, ale zvlášť blízkosť zvierat, ktoré sú teplými, cítiacimi, vnímavými bytostiami, je jedným z najväčších darov pre človeka. A ja toto video dnes ukončím vetou, ktorú mi povedal šaman, jeden nádherný človek, keď som sa pýtala pred rokmi, že keď som ešte riešila domácu výuku syna a proste tú inú cestu, tak som sa pýtala, že lebo nedávalo mi zmysel to staré v školstve, ale pýtala som sa, dobre, tak čo by tí indiáni, čo by oni učili svoje deti? Jak by nám teda navrhli, aby to bolo, aby to dieťa išlo tou novou cestou. A on sa na mňa vtedy zadíval a hovorí, že to je otázka zabudnutého človeka, pretože deti sa neučia učením, nemajú učiť učením a do hlavy tlačiť niečo, ale deti sa učia príkladom. To znamená, naozaj máte tak žiť. Ale pokračoval, že viem, na čo sa pýtaš. Keby som mal vybrať jednu jedinú vec, ktorú by ste mali naučiť vaše deti, ale hlavne samých seba, lebo vaše deti to prirodzene vedia, pokiaľ ich neskazíte, je to, že všetky tieto bytosti navôkol, ktoré teraz tu nie sú, zrovna teraz, ich chcem použiť ako príklad, všetky tie bytosti navôkol nás, všetky zvieratá, aj celá zem, aj rastliny, ale zvlášť zvieratá, sú naše bratia a sestry z iných kmeňov. Sú to bratia a sestry z kmeňov okrídlených.
s kmeňou rohatých, s kmeňou chlpatých, s kmeňou lietajúcich. Že to všetko sú bratia a sestry z iných kmeňov. A všetci patríme do života a nikto nie je viac. A ja cítim, že toto je jedna z najzásadnejších momentov, ako si človek naozaj môže spomenúť, kto skutočne je. Lebo my sme sa povýšili na to všetko cez pýchu, cez ego, ale stvoriteľská energia, svetelná energia si poriadok vie urobiť. A teraz je na nás, aby sme sa navrátili tam, kam patríme. A to je naozaj úcta k životu. Správa záhrady zeme neznamená ju obsadzovať, ale správa záhrady zeme znamená ctiť ju a použiť ten dar, ktorý máme, tvoriť našim zámerom, našou myslou, našim vyžarovaním, našou bytosťou. Naozaj to použiť v súlade s princípmi stvorenia. Pretože veľmi dlho sme kráčali proti a je to cítiť, je to vidieť. A týka sa to každého jedného z nás, pretože každý jeden z nás sme do toho postavený aj až do buniek tela. Tam, kde vytvárame nerovnováhu aj v našom energetickom systéme, lebo tam to začína. Z toho všetkoho je to, čo je vonku. Ale dnes je to navrátené ku každému jednému z nás a sme postavení do toho, ako začneme ponovom narábať so svojím životom, so svojimi aj myšlienkami, so svojimi činmi, so svojou disciplínou, so svojím spojením so životom, a s výživou, s braním si. A už každé jedno sústo, ktoré dáte naviac, je naviac a už to vytvára nerovnováhu. Jednoducho človek musí prejsť očistou a spojiť sa znova so sebou. A k tomu nám pomáha príroda, lebo v ľudskom poli mysle je veľmi veľa chaosu. Tam sa je ťažko orientovať, ale príroda, telo, vtelenie a blízko zvierat dokáže navrátiť naše dary, ktoré máme prirodzene. Vnímanie, telepatiu, cítenie a rozširovať našu vlastnú bytosť, aby sme boli schopní ustať ten návrat toho svetla. Takže ja nám prajem prenádherný deň. Ak máte záujem o spojenie s vašim zvieratkom, budem veľmi rada, keď môžem byť sprievodkyňou. Milujem tú čistotu tých krásnych bytostí a viem, že som pre nich ten hlas, ktorý teraz rozširuje ich posolstvo. Takže môžete ma kontaktovať s týmto, budem šťastná a vďačná. Alebo, ak sa chcete naučiť sami začať vnímať a cítiť stvorenie a rozumieť hlasu, ktorým sme utvorení, to nie je nič, čo by sme sa učili po novom. My len potrebujeme sa tam znova dostať. Takže sa tam dostávame i spoločne cez skupinu komunikátorov. Takže ak máte záujem o takéto spojenie, že sa chcete naučiť sami rozumieť, tak vás pozývam aj pridať sa ku kurzu komunikácie. Už niekoľko skupín tým prešlo, dokonca dve deti, 13-ročné, už to nie sú deti, sú to mladí ľudia, taktiež muži. A môžem povedať, že každému z nás sa zmenil život. A niektorí to už aj robia pre vás, pre ďalších. Takže pole zázrakov je prirodzený stav. Slnečko ma osviecuje. Pole zázrakov je prirodzený stav a nepríde to zvonka. Príde to znútra z nás. A našou úlohou je otvoriť sa voči tomu. Tak ja nám prajem, aby sme sa otvorili a ustáli to živý a zdravý a radostný. Áno, ako Jasminka naša. A slnečko, Jasminka, miláčik môj. Takže máme takéto na záver. Pozdrav od Jasminky, ktorá je Chorvátka, od Plitvic, krasavica. Tak nás pozdravujem, majte krásny čas a teším sa na všetkých, s kým sa spojím. Pusinku. Pa, pa.